Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás hra pre viacej hráčov Lesík pokladov. Sme zbierania vlajok a boja v tejto arene pre viacerých hráčov. Buď prvý, kto nazbiera mince v hodnote 100 zlatiek alebo 100 kombaťákov. Záleží na tom, aká je tu jednotka. Tak v cykle Valtru budeme hľadať najbližšieho nepriateľa. A budeme hľadať aj najbližší predmet. Ak tu bude nepriateľ, tak na neho zaútočíme. Inak, ak tu bude predmet, tak si ho pôjdeme vziať. Presunieme sa na pozíciu predmetu, na x-ovú pozíciu a na y-ovú pozíciu. Nepriateľ sa počase objaví znovu. Ale po každej smrti by mal stratiť časť minci. Sofistikovanejší program na vyhľadávanie minci podľa hodnoty a našej vzdialenosti k ním, ku minciam sa naučíme robiť neskoršie. Zatiaľ používame v podstate hrubú silu na vyradenie nášho modrého súpera. A vo zvyšnom čase, pokiaľ sa objaví, zbierame mince. Inak by bol náš súper lepší. Končím túto lekciu, kde sme hrali hru pre viacej hráčov. A zopakovali sme si prácu s vyhľadávaním nepriateľa a zbieraním minci.